Pretáčanie kilometrov pri starých autách je dlhodobý problém, ktorý potrebujeme riešiť a spôsob, ktorým ho chceme riešiť, samozrejme súvisí s tým, že sa bude povinne zapisovať pri každej návšteve STKčky či na každej návšteve servisa počet kilometrov. Týmto spôsobom sa určite obmedzia podvody s pretáčaním kilometrov, ale ani to nestačí, preto navrhujeme pre každé nové auto povinne zaviesť také technické opatrenie, ktoré nebude možné manuálne pretáčať kilometre. Takže verím, že nielen povinným zápisom o počte kilometrov pri každej návšteve servisu, ale takisto aj povinným technickým vybavením pre každé auto sa docieli stav, kedy tieto podvody, ktoré stále obťažujú našich ľudí, vlastne vymiznú už z povrchu zemského a naozaj ľudia potrebujú vedieť, čo kupujú a my musíme im urobiť všetky podmienky preto, aby mali navrch slušní ľudia a nie podvodníci.